som vždycky kameraman, ale to mi to... Aha, no, aha, počúvaj, no, tak si počúvaj. Tak, moci, ty, tak, pohľaň. Aha, tak potom by si mal záber začať točiť spoza mňa. Spoza mňa, čo? Ejo, aj tu ma poné ešte, ejo, prese. Ja už nechápam sa o seba. Ale čo tam čo robíš? Majo, páska ide, poď. Čo? Páska ide, poď. Daj, daj cut. Jack, daj cut. Počúvaj. Ak tá profesionálita. Miro, chyto. Dobre. Ja neviem. Nič nehovor. Jaký Miro, seriózny pohľad celý, čo sa majú. To už je teraz idem, ja. Druhý list scenára. Každé ráno po pol šiestej sa postavím k stene a lížem, aby som mal dostatok zapníka. Keď to rozprávam, sa mu pozerať do očí. Ty ma povedal, aha, chápem, bo som povedal to bardzo, no a chvíli, nie? Jaj, už to chápem. Ty si čo za kameraman? To mi nevyš***.